Dobrý den, přátelé. Opět vás vítám při sledování našeho pravidelného internetového seriálu Každým dnem může přijít. Je to seriál o vytržení, o vytržení, o kterém napsal knihu Sergej Mihal, který je tu se mnou. Ahoj, Jiří. A ta kniha tady leží, se vytržení. Tady je druhý exemplář, ktorý sa menia Vychvátenie slovensky. Možná na to ešte neukazovali, tak to dáme vedle sebe. A ta kniha pro mě má velkou cenu, pretože ona není jenom o vytržení, ale ona je o záchrane. Ona je o tom, že človek ešte má čas. My máme takú písničku, ešte je čas, ešte je čas. Kdyby si slyšel ten hlas, tak ešte je čas. Tak nepřeslechnú ten hlas. Tak, tak to je to téma, ktoré bych dneska chcel, aby si teď načal, aby si ho so ujal. E, nevieme, koľko máme času, dokiaľ tu ešte církev bude. To naozaj nevieme. Ale vieme o tom, že je to už veľmi krátky čas. Príde moment, keď církev bude vzata z tejto zeme a potom sa naplní prorodstvo proroka Amosa, ktorý hovorí, že budú omdlievať pány a mládenci od túžby počuť Božie slovo a nebudú môcť. Reinhard Bonke o tej dobe hovorí, že za Bibliu bude poprava. Majú takto v ruke a kričím milionovému davu za Bibliu bude po vychvátení poprava. Ľudia nebudú môcť počuť Bože Božie slovo, nebudú môcť kázať o tom, pretože diabol bude zhodený na svet, církev bude v nebi a Izrael na svojom lokálnom území bude prežívať stretnutie so svojím spasiteľom a mesiašom. Ale do tej doby my ešte máme čas kázať Ježiša, kázať Krista, kázať o priamej ceste spasenia. O tom, že ktokoľvek, kedykoľvek, akýkoľvek človek uverí v Krista, môže byť spasený na základe toho, čo vykonal Ježiš. Táto doba, keď toto môžeme slobodne hovoriť a nebyť za to stíhaný, zatváraní, popravovaný, táto doba po vychvátení cirkvi skončí. Diabol bude musieť vysvetliť svetu, kam zmizli ľudia, ktorí zmizli. A určite im nepovie, že Ježiš iba splnil to, čo slúbil. Bude ich klamať, ale to, čím úplne zotročí celý svet a spôsobí obrovskú agóniu zanechaných je to, že aby sa už nikdy viac neopakoval taký deň, ktorý nastal tým vychvátením kresťanov, tak zakážu meno Ježiš. Pretože veľmi skoro prídu na to, že to, čo spájalo všetkých ľudí, ktorí boli vychvátení, bola veľká láska ku Kristovi. Mali o ňom CDčka, knihy, majli. Všetci o ňom hovorili, že príde. A tak, aby sa už nikdy viac neopakoval taký tragický deň pre celý svet, zakážu meno Ježíš. No a to znamená, že ešte Izrael je na tom tak, že, že tam nevierí nikto, čiže je tam pár mesianských židů, ale přece musí byť lidé, kteří hledají Boha, nebo nejsou? Áno, tí mesiánsky židia budú rovnako vychvátení s církvou ako církev. Ale ostanú ľudia, ktorí po vychvátení v Krista uveria. Po vychvátení možno príde absolútne najväčšie prebudenie, ako tento svet zažil. Veď to nakoniec dokumentuje prorok Gámos. Videl si napríklad Ježiš, že by teraz niekto omdlieval, že Ježiš, prosím ťa, ja, ja ja potrebujem počuť Božie slovo. Videl si takého človeka? Nevidel. Marne vzpomínam. Marne vzpomínaš, ale po vychvátení taký čas bude. Ľudia budú omdlievať od túžby poznať Boha, počuť o ňom a nebudú môcť. Taký hlad bude po Bohu. Ale Boh tento hlad na zem nepošle preto, aby ho nenaplnil. Ale ja ti niečo řeknu tajne, keď to slyší všichni. Je to, sme teď na televizních obrazovkách, víš, ale mluvím s jedným člověkem nedávno a on mi říká, já ja strašne rád s tebou mluvím. Ja strašne rád s tebou mluvím o Božích věcech. Tak možno už sú trošku nejaké náznaky, že ľudia ešte pořád hľadajú a ich slyšet pravdu. Áno, ale v tom pomere, čo bude po vychvátení, bude obrovský rozdiel. Uvidíme to aj na tom, čo povedal pán, respektíve Izajáš, povedal o Božom slove respektíve citoval hospodinové slovo, povedal, moje slovo sa ku mne nikdy nevráti prázdne. A my máme tú skúsenosť, že kážeme Božie slovo ľuďom, blízkym, spolužiakom, kolegom a oni to slovo púšťajú jedným uchom dnu a druhým von. A sme z toho niekedy stresovaní a si hovoríme, aká marná práca. Ale po vychvátení to Božie slovo, ktoré sme mnoho rokov kázali ľuďom, sa zrazu začne naplňovať. Tí ľudia ho budú počuť druhýkrát a úplne inak. A zrazu začne prinášať užitok. To, čo sme siali, zrazu začne rásť a po vychvátení môže prísť také prebudenie, aké ešte nikdy svet nezažil. To vidíme nakoniec v zjavení Jana, ako vidíme, že pod oltár Boží, teda už nie na svadbu, kde bola nevesta vychvátená, ale pod oltár Boží prichádzajú pobyty, pre lásku ku Kristovi a pre lásku k Božiemu slovu. A kričia tam o pomstu a Boh im hovorí, poča, počkajte ešte krátky čas, až sa naplní aj váš počet vašich spolubratov. Tak ako sa naplnil počet svadobníkov, hej, počet církvy v nebesiach, tak sa naplní aj počet tohto obrovského prebudenia na celej zemi. To vychvátenie je obrovská milosť nielen pre tých vychvátených, ale aj pre tých zanechaných. Pretože tu bude obrovská šanca spoznať sa. A spoznať to, že Boh svojou milosťou sa dotýka teraz celého sveta. Prvý spoj do neba je ten legitímny, ten v Kristovi, ten autobus plný svadobníkov, radosť, úsmev, haleluja. Lebo dnes môžeme ku Kristovi prísť slobodne, šťastný v pokoji a v mieri, ale potom vyznávať svoju pokoru pred Bohom bude za cenu života svojho, života svojich detí, životy svojich blízkych, svojej rodiny. Ale ja som nedávno četl v novinách obrovský článek o Apokalypse. Takže o tom sa ví, to nejsme my, ako že děláme nejakú poplašnú správu, pretože ja som četl v novinách, jaká bude Apokalypsa. Tam radili, čím sa mají vyzásobiť a že si už niekde aj bunkry tamhle v Koreji a já nevím, kde všude, už si dají bunkry, čili tady se počítá s nějakou apokalypsou, akorát my tady dáváme takový recept, jako aby mu neujel vlak, říkáme, no tak ještě bys to mohl stihnout, ještě jsme tady, možná, že to natočíme všechno, tak se to dlouho vysílat nebude, ale mám takový dojem, že ještě čas, pořád je čas. Já v tužbe potom, aby som mohl ľuďom hovoriť o Kristovi, tak som si dal e, vyrobiť v jednej firme, lesklý názov na zadné sklo auta, reflexný názov, takú samolepku. A ten reflexný názov hovoril, jednou celý svet uvidí Ježiše. Dal som to na zadné sklo auta, aby každý šofér, ktorý ide za mnou, si to prečítal. Hmm. A ja som bol blážený z toho, že môžem hovoriť o Ježišovi, že môžem ho zvestovať. Nosil som to na aute 5 rokov, kým mi to nerozbili, ale moja obrovská tužba je komukoľvek povedať o tom, že sa ten deň priblížil, kedy toto už na afte nikto nikdy nebude nosiť. Ja som zažil v Jugoslávii, ja som sloužil, možno už som to říkal i v niektorých pořadech, ale musím to zopakovať, bola to úžasná chvíľa. Bydlel som tam v rodine, on bol nieco ako ty, kazatel a současne taký spievák, nieco možná trošku ako ja. A já jsem bydlel v tej rodině a jednou přišel ráno a říká, dneska som slyšel ve sprše takovou písničku. Ježíš prichádza. ježíš prichádza. Na jak to je stříbropenom oblaku. Ježíš prichádza. My ťa čakáme. My ťa čakáme, na stříbropenom oblaku. My ťa čakáme. Toto mi pripomína proroka Daniela, ktorý keď videl príchod Kristov, ochorel z toho. Mm. A my by sme si povedali, wow, však mal skákať, mal plesat radosť. Mm. Ale on keď uvidel Kristov príchod, ochorel a plakal a hovoril, o páne, čo som to videl? On keď popisuje ten Kristov príchod, tak je to napísané e, kniha proroka Daniela, 7. kapitola, 13. verš. A tam je napísané, že a hľa, videl som niekoho podobného synovi človeka, ako prichádzal s nebeskými oblakmi. A prišiel až ku starodávnemu dňov a dali mu priblížiť sa pred neho. A jemu bolo dané pánstvo i sláva i kráľovstvo a slúžili mu všetky národy, jazyky a ľudia. A my si položíme otázku, no prečo si z toho Daniel tak ochorel? Ochrel z toho, že keď videl, ako pán Ježiš prichádza s oblakmi, že neprišiel na zem. Inak by to povedal. Ale on povedal, videl som syna človeka prichádzať s oblakmi a prišiel až ku starodávnemu dňu. Prečo? Pretože keď prichádzal na oblaky, vychvátil do oblak církev. A keď prišiel ku starodávnemu dňu, tak na zemi prišlo peklo. Na zem prišlo peklo. Na zem prišiel jej legitímny vládca s celými, so všetkými svojimi služobníkmi, s ríšou smrti, so smrťou, s celým peklom, so všetkým, čo sa volá tma, to všetko príde na svet. Ja nestraším ľudí, ja iba hovorím to, čo potom napísal prorok Daniel v 7. kapitole 23. verši, že keď diabol príde na svet, zdrti celú zem, rozdupe ju na márne kusky, zdepce ju úplne. A z toho Daniel ochorel. Pretože tam ďalej písal, že bojoval so svetými, ktorí boli zanechaní a premáhal ich. A dôvod, prečo pán Ježiš, keď prišiel na oblaky, neprišiel na zem ešte jeden. Prišiel ku starodávnemu dňov, pretože na oblaky, keď vychvátil církev, tak ju prišiel predstaviť otcovi. A je tam napísané, a dovolili mu prísť pred otca. Je to úžasné, keď počujeme, že niekto potreboval dovoliť pánu Ježišovi prísť pred otcovú tvár, zatajuje sa nám dých, lebo vieme, že to je strašný nezmysel. Takže ak Boh hovorí niečo, čo v našich ušiach je priam nepočuteľné, lebo my vieme, že ten, kto dáva a kto zabraňuje, kto otvára dvere a zatvára, je Ježiš. Nad Ježišom nie je nikto. On je ten, koho Boh povýšil nad všetko, dal mu vládu nad nebesiami a zemou. A zrazu vidíme, ako je dovolené pánu Ježišovi prísť pred Otca. Prečo? Nie preto, že by on to potreboval, to dovolenie. Ale to dovolenie potrebovali tí, pre ktorých pán Ježiš na tie oblaky šiel. Ty a ja. A dostaneme ho pre jeho prebodnuté ruky. Pre jeho trňovú korunu. Preto, ako zvolal na kríži Golgoty, Oče, dokonané je. Do tvojich rúk kladem svojho ducha. To je naša priepustka. On, Ježiš, tam sa pred otcovou tváru naplní to slovo, čo povedal pán Ježiš učeníkom ešte kým žil. Filip, taký dlhý čas som s vami a nepoznal si ma. Kto mňa videl, videl otca. Ako ty hovoríš, ukáž nám otca a bude dosť. A potom im hovorí, Filip, ja som tá cesta i pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. A vidíme, ako Daniel hovorí, hľa, videl som prichádzať. Kto si, kto je podobný synovi človeka, prichádzal s oblakmi a prišiel až ku starodávnemu dňu. A dali mu približiť sa pred neho a bola jemu daná sláva i moc i všetky národy. A to už je ten príchod na Olivovú horu. Všetky národy. Kedy prichádza dýchom svojich úst zničiť Antikrista zviazať diabla na tisíc rokov a ustanoviť tisícročné kráľovstvo, svoju vládu a vládu svojich svetých nad celou touto planetou. Vidíme ten kontinuálny obraz, kedy pán prichádza a jeho príchod má dva dejstva. Na oblaky berie církev, prichádza súženie na svet, kedy prichádza tma po tom, čo svetlo odchádza. A vidíme, ako prichádza s tými, ktorých na oblakoch vzal pred oca aby potom po súžení sveta a po svadbe v nebi, ktorá bude zároveň so súžením sveta, aby so svojou manželkou prišiel na Olivovú horu a súdil žijúce národy. Je to tak jednoduché, až je to neuveriteľné. Ale mnoho ľudí má problém toto uchopiť, pochopiť iba preto, lebo od narodenia ich učili niečomu inému a nedovolí im pícha, aby jednoducho sa pokorili a povedali wow tak toto je naozaj pravda. Lebo je tam iba písmo, ktoré toto lepí dohromady. Iba písmo. Iba písmo tvrdí tieto všetky veci. Nemám tam jednu jedinú vlastnú myšlienku, ktorú by som nemohol o písmo oprieť. Myslíš, že môžem dnešný diel nazvať slovité písne My ťa čakáme? My ťa čakáme. My ťa čakáme. My ťa čakáme. Na beloskúcom oblaku my ťa čakáme. Ešte raz. My ťa čakáme. My ťa čakáme. Na beloskúcom oblaku my ťa čakáme. Je to neuveriteľné, ale ja som s tebou spieval druhý hlas. Bez pomoci. Tak ja pozdravujú toho bratra do Jugoslávie. On je z takové ktorá sa jmenuje Kovačica, ja som u nej bydlel. To boží muž zpíval, že Ježiš prichádza na Beloskúcom oblaku. To bol ten první príchod, to bolo to vyzdvížení círke do oblak a tam otud na svadbu Beránkovu. Ja sa teším z toho, že som mohol dnes spolu se Sergejem rozjímať nad pravdami božího slova a také nad knihou, kterou napsal o vytržení, vychvátení. Děkuji mu za to, že byl spolu se mnou v tomto pořadu a těším se s vámi na sledování dalšího pořadu našeho pravidelného internetového seriálu Každým dnem může přijít. Naschledanou. Dovidenia.